Tak ešte jeden pokus o záznam z pohľadu z Marianskej hory, 756 metrov nad morom. Je sviatok svätého Cyrila Metoda. Trojdňový pobyt máme na Spiši v raji. My si vybrali Levoču a nie sme sami a veľa ľudí strašne prišlo na púť. Púť bude vlastne sobota, nedeľa, ale svätocyrilská omša a je tu fakt strašne veľa ľudí. Chrám. A vidíš, zaujímavé, že nie v tejto chvíli, ale pozrieme sa ďalej, možno bude vidieť aj Kráľovú hoľu, ale to asi až trošku vedľajšieho miesta. Pozrieme sa ešte raz, že tu ľudia trávia duchovné dny. Žiadne super výhľady, super kopce, ale treba sem prísť, je to tiež taký zaujímavý pohľad.